Dobré ráno prajem všetkých. Dobré ráno, 10.30, presne. 10.30, presne, tak ako bol slúbil, tak aj prišiel minister vnútra, pán Matúš Šutaj Eštok v štúdiu Juch. Vítajte. Dobré neskoré ráno. Dobré ráno, vítajte. Podarilo sa, trikrát sme sa snažili dostať pána ministra do štúdia, vždy pracovné povinnosti to znemožnili. Dnes sa to podarilo, aj keď mal prísť už o 10. Ale aj keďže sme flexibilní, mladí, úspešní, šikovní a perspektívni, vedeli sme to posunúť a pán minister tu bude až do 12.00, aj keď plán bol, že tu bude len do 11.30. Hurá! Chcel by som sa spýtať pána ministra takovou jednoduchú otázku. Veci sa dejú, veľmi veľa vecí sa deje. Neľutujete ešte, že ste vstúpili do vysokej politiky? To som sa skoro pýtal. Rovnakú otázku mi dáva každý deň moja polovička, keď príjem domov a hovorím, že... Fú. Možno vaša manželka je chytrejšia než vy, ale to ja neviem. Hej. No, určite je chytrejšia a každý deň mi hovorí, ale veď si spokojný, baví ťa to? To si chcel robiť? Ale začnem tým, že sa ospravedlňujem teda všetkým poslucháčom a divákom Infovojny, že až taký dlhý čas mi to trvalo, kým som sem prišiel. Tých povinností je ozaj, že veľa a od toho 1. júna to nie je iba na jednom pleci tá ministerská funkcia, ale ešte na druhom tá predsednícka funkcia predsedu strany Hlas. No a samozrejme potom aj rodinné povinnosti, pretože som v prvom rade, a to hovorím, aj keď doma mi to neveria otec dvoch detí a... Snažím sa to nejako kompenzovať. Nepamätám si úprimne voľný víkend, ktorý som mal. Za posledného pol roka určite taký nebol, že by bol komplet dvojdňový víkend, kde by som nemusel nikde ísť. A to je aj odpoveď na tú vašu otázku, či neľutujem. Tak čo, ľutujete alebo nie? Neľutujem, pretože... No dobre, uvidíme, či vám zmeníme názor do konca relácie. Aby som akože... Veci zmenil, veď sme v opozícii 3,5 roka kritizovali tú predchádzajúcu vládu. Bili sme sa za to, aby sme mohli niečo pre ľudí zmeniť. A tie chvíle, kedy to akože trošku ľutujem, je kedy, keď možno, že vzájomne s partnermi, ktorými to chceme robiť, stojí nás to viacej energie dohodnúť sa s partnermi a viacej energie venujeme častokrát sami sebe, ako by sme mali venovať tomu, na čo nás ľudia to je nezrelosť tých partnerov a tých zúčastnených. Že ma to trošku nahnevá, ale nie som frustrovaný a poviem, že tak ako som pred necelým rokom nastupoval ozaj s úprimným odhodlaním, energiou a aj takým pozitívnym elánom na pozíciu ministra, tak rovnako to odhodlanie a energia mi nechýbajú. Snažím sa držať vo forme aj tej fyzickej, ale aj tej mentálnej a tým pádom sa to robí ľahšie. Aj keď musím povedať, že na tú fyzickú som čítal včera článok na denníku N, no že teda máme príliš veľa svalovcov v politike, asi by sme to nemali robiť a držať sa vo forme je pre liberálne médiá zjavne obrovský problém. Tak pre úplnosť, pán Štok. Že sa snažím byť živý, zdravý a fit. Pre úplnosť chcem iba podotknúť, hej, že ako nie je veľmi férové sa vyhovárať na to, že jo, stali ste sa aj predsedom strany, keďže všetkým je jasné, že pán prezident vám s tým veľmi pomáha. Tak to myslíte s predsedovaním? Áno, s tým, jasne, že s tým. Tak to musím povedať, že ja sa s pánom prezidentom som sa stretol naposledy, keď sme riešili zmenu na poste ministra zdravotníctva a v rámci tých stranických debát, ja by som si želal, keby som možno mal viacej času aj na nejaké debaty s ním ako s priateľom, ale aj on je pomerne rozcestovaný, vy vidíte, že to nie je prezident, ako bola pani Čaputová, ale že potom Slovensku chodí a ozaj aj zahraničí tú krajinu reprezentuje a hovorí o nej nie tak, ako hovoril bývalý prezident Kiska, že je to mafiánska krajina, ale o Slovensku hovorí pekne. No myslím si, že môžeme byť rádi. Že dobre, tak vám poviem. Vďaka poslucháčom Infovojny. Poviem vám to inak. Nebáme amerického agenta pána Korčoka. Skoč, vojnové štváča. Skočte k nemu na kávu a povedzte mu, že Peter, si prezidentom, už nie si predsedom strany Hlas. To si on veľmi dobre uvedomuje. A ja si myslím, že niekedy mu to uniká táto realita. A to si ja nemyslím. Ja som nevidel také nejaké zasahovanie ani mediálne, ktoré by pôsobilo, že je nejakým našim aktívnym členom alebo niečím podobným. Je prezidentom, on nechcel byť ani prezidentom politických strán, chcel byť prezidentom ľudí a ja si myslím, že sa mu to darí. Veď koniec koncov minulý týždeň, keď bol v Nitre, tak skritizoval systém, ktorý mám na starosti na ministerstve vnútra, ja, ten systém na registráciu cudzincov.
Takže hádam, aj týmto dal jasne najavo, že stojí nad tými politickými stranami, stojí aj nad koalíciou a samozrejme ja verím, že budeme v rámci tých ďalších troch rokov, ktoré nás čaká, tvoriť partnerov. Vláda, parlament a prezident, pretože tak by to malo byť, aby sme boli nejako spojení a že aj keď budeme mať možno na veci rôzne názory, tak to Slovensko budeme spoločne ťahať. Nejako to bolo v minulosti, keď tu bol prezident Kiska alebo Čaputová a premiérom bol Robert Fico alebo Peter Pellegrini. Vtedy to nefungovalo. Dneska si myslím, že všetky tie predpoklady na to, aby Slovensko išlo tým správnym smerom, tu máme. Máme prezidenta, ktorého sme chceli, máme vládu, ktorú sme chceli. Ešte nám treba aj predsedu parlamentu, tak aby to boli tie tri svetoplukové prúty kompletne. Hej, ale som sa dozvedel, že teda chcete to vyriešiť do konca roka, tento spor, kto bude predsedom parlamentu. Prezraďte, ako pôjdete na to. No, pre mňa je, keď som išiel do politiky, aj ako človek, tak vždy bolo pre mňa alfa omega dodržiavanie dohôd. A podanie ruky je pre mňa absolútne zásadné. A podanie ruky, aj keď si podpíšeme nejakú dohodu. A tá dohoda, na ktorej stojí táto koalícia, sa volá koaličná dohoda, koaličná zmluva. Tá je podpísaná. Ešte dovčera nikto neprišiel s tým, že by sa mala otvárať. A tá koaličná dohoda hovorí jasne o tom, že prezident, respektíve predseda parlamentu, má byť nominovaný stranou Hlas. Čiže ja iba budem apelovať na našich koaličných partnerov, aj na pána Danka, aj na pána Fica, že, a to si povedzme úprimne, veď ja neviem, či poslucháči Infovojny majú iný názor ako ľudia, s ktorými ja som sa po Slovensku stretával posledné 3-4 mesiace, ktorí mi hovorili, že nechápu tomu, prečo koalícia má problém zvoliť svojho predsedu parlamentu, keď máme 79 poslancov, keď tu ešte 3 roky chceme vládnuť. Hádam, mi niekto nechce povedať, že je normálne, že sa budeme tváriť, že 3 roky nebudeme mať druhého najvyššieho ústavného činiteľa zvoleného. Pre mňa to normálne nie je. A za Hlas môžem povedať, že my sme pripravení tú voľbu absolvovať zajtra. Nezachytil som, aby spochybňoval nomináciu Hlasu pán predseda vlády, pán Fico. No a teraz je to už iba na Andrejovi Dankovi, aby pochopil, že predsedom parlamentu nebude. A aby sme našli zhodu na mene, ktoré bude pán Danko ochotný aj so svojím poslaneckým klubom. Pane Štok, ja súhlasím s tým, čo hovoríte, ani ja nechápem, že prečo ešte nie je predseda parlamentu. Takisto ako nechápem, prečo nie je zvolená mediálna rada a rada STVR. Áno, čo sa týka mediálna... Lebo keď na jednej strane sa tam skáče Danko, na druhej strane my sme počuli od mnohých, že čo sa týka STVR, tam vyskakujú vaši poslanci. Nie je to tak, že by si vyskakovali poslanci. No chcú si tam nominovať svojich ľudí. Že vám prezradím trošku aj z koaličnej rady. My sme sa bavili o tom, že tá rada STVR, ktorá má byť nejakým kontrolným mechanizmom nad verejnoprávnou televíziou, za nás bola znesená požiadavka, aby to rozloženie v tej rade, ktorá nebola ešte v čase, keď sa kreovala koaličná zmluva, to rozloženie síl by bolo rovnocenné medzi všetkých troch koaličných partnerov, má 9 členov. A my sme povedali, že chceme, aby to bolo rozdelenie 3-3-3, to znamená troch nominantov, aby nominovala strana Smer, troch nominantov, aby nominovala strana SNS a troch by nominoval Hlas, pretože tak z môjho pohľadu to dáva absolútnu logiku, aby verejnoprávna televízia nebola v rukách žiadnej politickej strany, ale aby sa vždy vedel nájsť nejaký kompromis. Je to dôležitá rada a to je celé. Tá debata nestojí na menách, ale stojí na tom, že vlastne si myslíme, že takéto rozloženie síl by bolo najspravodlivejšie a najférovejšie na to, aby sme zamedzili akýmkoľvek tlákom alebo akýmkoľvek podozrením alebo hoci čomu, čo by prispievalo k tomu, že tá verejnoprávna televízia je nejako politicky ovládaná alebo niečo podobné. Preto si myslím, že to rozloženie síl je absolútne férové. Opýtam sa teda teraz takto, lebo som počúval tie debaty nedeľné. Je možné, že tým menom, ktoré bude nominované na predsedu parlamentu, teda druhý najvyšší ústavný post, bude to meno Matúš Šutaj Eštok? Evidujem všetky tieto špekulácie a poviem to pomerne jasne. Ja som išiel na pozíciu ministra vnútra, aby som urobil kus práce a tak, ako sa mi podarilo, dovolím si povedať, zastaviť nelegálnu migráciu, ako sme ukončili vojnu v polícii. Samozrejme, aj tam musíme ešte určité veci dokončiť, ale mám množstvo agendy a práce, ktorú robiť chcem. Úprimne hovorím, že mňa tá práca baví a robím ju zo srdca, robím ju rád a každý deň rád chodím na ministerstvo vnútra. Na druhej strane, vždy som sa k politike stával tak, že pre mňa boli vždy kľúčové v prvom rade záujmy Slovenska, v druhom rade boli záujmy Hlasu, sociálnej demokracie
A až na treťom boli nejaké moje osobné záujmy. A ja dnes vidím, že prvorady záujem pre Slovensko je, aby mala Národná rada zvoleného riadného predsedu parlamentu, že pre stranu Hlas je kľúčové, aby to bol nominant Hlasu sociálnej demokracie. No a moje osobné záujmy sú prirodzene odvíjajúce sa od tejto celej situácie, ale mňa práca na ministerstve vnútra baví a chcel by som tam ostať. Samozrejme, je to vždy o nejakej dohode a to ale nechajme prosím. Dobre, reálne, čo si myslíte, kde môžete urobiť viac pre Slovensko? Na tom ministerstve alebo tam sedieť a počúvať pročka? Myslím si, že odpoveď poznáte aj vy veľmi dobre a preto hovorím, že ja svoje osobné záujmy vždy dám nabok, pokiaľ ide o záujmy Slovenskej republiky. Tie sú pre mňa ozaj prvoradé. Aj to chcem jasne povedať. Prirodzene, veď vidíte, že ja s entuziazmom tú prácu ministra robím, bavím a mám tam množstvo úloh a pred ničím vám garantujem, že nechcem utekať. Myslím si, že aj dnes budeme ohlasovať po obede celkom pekné správy, takže Týka sa to vyšetrovania pandémie? Vidíte. O 13.30 budeme mať tlačovku a tam pôjdeme. No robte si takú predskokanskú teraz. Nechcem informovať, ale, viete. Ale denník jen to hneď dá. Počúvajte, počúvajú a píšu zvodky hneď počas relácie, hej? Že vy ste veľmi sledovaný portál. Ale však oni to urobia. Aj v rámci médií, takže 13.30 budeme mať tlačovku. Nechcem ja nič ešte predbiehať, ale o 13.30 verím, že aj všetci poslucháči Infovojny, aj denníka, aj ostatní, ja medy, som že tam ľudia ja budú. Ja si už urobil pukance, už v predstihu. Dobre, spýtam sa vás celkom reálne teraz. Hej. A mnoho ľudí vyčíta Kotlárovi, čo urobil a čo neurobil a že mal by vyšetrovať nejaké veci, na ktoré nemá absolútne právo. Hej. Lebo ak boli teda, to je môj názor, možno sa mýlim, opravíte ma, však vy ste právnik, a na vyšetrovanie kdejakej ekonomickej trestnej činnosti, ktorá tu bola páchaná za tých 3,5 roka, nie že nebola, alebo nevieme, alebo že sú nevinní, pred našimi očami to robili na hulváta. Hej, nepotrebujeme žiadnych kajosníkov, my sme to videli, čo robili. Hej. Nemal by váš rezort toto vyšetrovať, prosím vás? Ako neplatíme tých policajtov, to je jedno, či ten zlodej bol minister, alebo je to nejaký cigán, čo okradol, proste to je jedno, je to zlodej, okradol ostatných, polícia by mala vyšetrovať. Nemyslíte si? Úplne s vami súhlasím. A robí to? To sa aj deje, veď prebieha trestné stíhanie v tejto veci, tam je dozorujúca generálna prokuratúra. O 13.30 poviem viac, ak sa nenahnevate, ale ja plne s vami súhlasím. Ja ani nechcem od pána Kotlára, aby on sa hral na vyšetrovateľa, aby preberal našu zodpovednosť. To je plne absolútne nemá ani právomoci na to. Absolútne súhlasím. My iba hovoríme o tom, že ten prvoradý cieľ nebolo vyšetrovanie z hľadiska trestnoprávneho, ale vyšetrovanie toho, kto tú pandémiu riadil. Viete veľmi dobre, že je správa, ktorá hovorí o tom, že ak by sa manažovala pandémia správne, respektíve aspoň lepšie, napríklad ako v Dánsku, tak by zomrelo o 20 000 ľudí menej. Áno. To je jeden kľúčový ukazovateľ a ten druhý kľúčový ukazovateľ je, že ja keď si dobre hovorím, myslím, že to je nejakých 24 miliard, ktoré boli počas tohto obdobia minuté. A bavíme sa aj o manažovaní tej pandémie. Veď hovoril to môj kolega Richard Raši v rozhovore, myslím, že teraz pre hlavné správy, že sa treba pozrieť, a to nemá nič spoločné s tou trestnoprávnou rovinou, ale iba ten kľúčový faktor, celoplošné testovanie. No to, kto akože to manažoval? Ako to manažovali? Prečo tam ľudia stáli v sichravom počasí nezmyselne, keď ešte na tých testoch bolo uvedené, že test je validný iba v prípade, ak máte nejaké príznaky. Vtedy tam Matovič nahnal všetkých, bez ohľadu na to, či príznaky mali alebo nemali. Oni sa otestovali, vyšiel im negatívny výsledok, dostali modrý papierik, ale v tom čase už mohli byť nakazení, pretože v tom rade bolo aj množstvo ľudí, ktorí boli chorí. Čiže bavíme sa o manažovaní pandémie a to sme chceli poznať tú pravdu, že kto pri tom manažovaní pandémie zlyhal. Ale ja si myslím, že pán Kotlár stále má možnosť a ja mu tým rád pomôžem, aby toto presne prešetril, aby sa prešetrilo, že či sa tu náhodou nepredlžoval umelo núdzový stav. A keď potom z toho vznikne, že ten núdzový stav sa umelo predlžoval, a my zistíme, že to bolo preto, že tam sa im dobre obstarávalo, bez obstarávania napriamo, tak to už potom tvorí nejaký mandát pre nás, aby sme mohli aj z hľadiska trestnoprávneho
orgánu činného v trestnom konaní konať. Toto bola ale nejaká rečnícka otázka, že? Lebo vieme, že sa to umelo predlžovalo, aby si mohli bašávelovať. Dneska si to myslíme asi všetci, že to nerobili iba preto, ale potrebujeme to mať, aby to bolo, to sme chceli, aby to bola jedna konkrétna správa, aby sme urobili nejakú hrubú čiaru za tou pandémiou, z hľadiska tej zodpovednosti, že to vieme. Ja si myslím, že si to zaslúži najmä tie rodiny. Tých 20 000 ľudí, ktorých zomrelo, každý z nich mal rodinu. A tej rodine by to, myslím si, že minimálne morálne bolo zadozučinené, keby vedeli, že na papieri je splnomocnenec z vlády skonštatoval, že tu zlým manažovaním pandémie nastali také a také škody. A samozrejme, my paralelne popri tom prebieha vyšetrovanie a ja budem informovať aj dnes verejnosť o tom, že tomu chceme dať ozaj prioritu. Ono to zadosť učinenie by bolo pre tých ľudí aj nielen tým, že by sa dozvedeli, že naozaj to bolo zle manažované, ale tí, ktorí to zle manažovali, tí, ktorí sú za to zodpovední, viem, kam smerujete, súhlasím. Budú potrestaní. Áno. Ale nie preto, že my chceme pomstu. Ja nechcem pomstu. Ale chcem, aby do budúcnosti si 10-krát rozmyslel niekto, ak by tu zase išiel robiť nejaké slovenské národné povstanie. Aby sa zamyslel, že môže byť, že potom za to rozhodnutie budem popoťahovaný. Hej? Absolútne, ale absolútne s vami súhlasím. Ja som prvý človek, ktorý povedal, že táto vláda nemôže ísť cestou pomsty. Pretože by sme boli potom takí istí, akí boli Matovič, Heger, Sulík a všetci títo, ktorí tu krivili tú spravodlivosť. Lebo oni, keď nastúpili v 20. roku, tak mali penu na ústach a chceli jedinú vec, chceli pomstu. Oni chceli pozatvárať svojich konkurentov, Fica, Smerákov a ďalších. Toto bol ich jediný cieľ, jediné, čo ich hľadalo, bolo pomsta. Táto vláda, keby bola rovnaká ako tá Matovičová, že prídeme a nastúpime s penou na ústach a s pomstou a že budeme sa snažiť a zatvárať od Matoviča, Nadia a všetkých iba preto, že ich nemáme radi, tak by to bolo naše fatálne zlyhanie. Ja si nemyslím, že tak, ako oni potrebovali rôznych kajúcnikov, aby si vymýšľali, aby ich zlomili vo väzbe, aby potom z toho tvorili príbehy, aby odsudzovali ľudí iba na základe jednej jedinej výpovede zlodejov, ako je napríklad pán Imrece, že my to potrebujeme pri týchto ľuďoch. Ja si práve naopak myslím a k tomu aj smeruje tá naša výzva na pána Kotlára, aby nám pomohol aj s tými faktami, pretože tá spravodlivosť musí prísť na základe dôkazov a faktov. A tých dôkazov pri tej pandémii, ja si myslím, že nesmierne aj bude veľa, veď iba jeden taký akože aspekt si pozrite, ako sa tu prideľovali tie testovacie centra, tie momky. Veď tu sa stalo, že zrazu iba takým rozhodnutím, že my dvaja môžeme byť kamaráti, tak ja poviem, viete čo, ja vám dám 20 testovacích staníc. Iba takto môjim rozhodnutím. A za jednu stanicu predsa sa platilo 20 000 eur. 30. 30. Takže takýmto mesačne. Takýmto rozhodnutím nejakého sultána, ja neviem koho, či to bol Matovič, Krejčí, alebo kto to bol, sa zrazu mohol z človeka stať nie že milionár, ale multimilionár, iba takto na základe niečoho. A my dnes, naša vláda čelí kritike za to, že ideme obstarávať štandardným procesom rôzne veci. Na to sa na nás pozerajú. Mňa kritizovali za to, že som nechal rozbehnúť, respektíve dobehnúť verejné obstarávanie na hasičské autá, ktoré celé nastavil pán Odor ako bývalý minister vnútra. A že to obstarávanie vyhrala firma, ktorá dala najnižšiu ponuku. Za to ja som kritizovaný. Nerozumiem prečo, pretože obstarávanie chystal pán Odor z Progresívneho Slovenska a vyhrala firma, ktorá dala najnižšiu sumu. Nič sme z toho súťažu nerobili, iba sme jej podpísali, povedali sme im, že ak ste schopní auta dodávať, do konca roka ich dodajte v tom potrebnom počte. Ak to neurobíte, zmluvu s vami rozviažeme. Za to som kritizovaný, ale za to, že tu existovalo 3,5 roka na základe kamarátskeho rozhodnutia to, že minister zdravotníctva alebo premiér, alebo ja neviem kto sa rozhodol, že urobí zo svojich kamarátov multimilionárov, to sa tvárime, že ako keby to nebolo. Čiže je tu prirodzene zodpovednosť tejto vlády, aby sa toto všetko prešetrilo a bola vyvodená, ak sa to ukáže, aj trestnoprávna zodpovednosť. S vami absolútne súhlasím a súhlasím aj s tým, čo mnohí ľudia, aj vaši poslucháči, vytýkajú, že už dlho to trvá a podobné veci. Áno, aj mňa hnevá množstvo procesov, ktoré sú, ale ešte raz, my nemôžeme byť ako predchádzajúca vláda. Tu sa nemôže rozhodovať a nemôže sa tvoriť spravodlivosť na základe pomsty, na základe fabulácií, na základe kajúcnikov, iba na základe zákona. Z takého Mikasa by bol kajúcnik jak Lusk? Zaoberá sa s ním nikto. Mal dnes zodpovednosť za svoje činy.
Ja som presvedčený o tom, že kto pri tej pandémii bol, tak by mal povedať, ako to bolo, na základe čoho sa rozhodovalo, na základe čoho sa rozhodovalo, že napríklad advokátovi Krivočenkovi sa nedal k dispozícii, nedala k dispozícii pľucná ventilácia. Kto o tom rozhodol? To je ten management pandémie, viete. Keď sme zistili, alebo boli informácie, že v tom čase, kedy on zomrel, iba preto, že sa povedal, že nie sú pľucné ventilácie k dispozícii, tak ich bolo odstavených ďalších 20. O tom to hovoríme všetkom. Kto za tieto veci, kto ich rozhodoval a kto za to nesie zodpovednosť. Ja by som chcel len upozorniť tých, ktorí tušia, alebo respektíve veľmi dobre vedia, že pochybili. Tie pochybenia, ale aj tá ekonomická trestná činnosť sa diala za núdzového stavu. A tam sú potom tie sadzby troška vyššie však. Áno. Presne tak. Ja sa vrátim k sobote, kedy ste mali snem. A tam padla jeden návrh, alebo jeden prísľub od vás ako predsedu Hlasu, ktorý ma celkom zaujal a bol to nový volebný systém. Ja viem, že ste sa o tom zmienili v Hlase ako Hlas, také šumy boli už a možno pred rokom, ale teraz na ten budúci rok chcete priniesť nový volebný systém, kde teda každý okres, každý občan by mal svojho zástupcu v parlamente, pretože teraz je 60 či koľko, či 70 ľudí, ktorí bývajú v Bratislave. Hej. A ja si dovolím tvrdiť, že Slovensko poznajú naozaj len z brožúr nejakých, že nikdy napríklad na východnom Slovensku neboli. A na Dukle už vôbec nie. Myslíte si, alebo povedzte nám o tom pláne viacej, a či si myslíte, že sa vám podarí zlomiť svojich koaličných partnerov na to? Pri tejto téme by som začal u Igora Matoviča. Je to asi prekvapujúce, ale Igor Matovič, keď nastupoval, respektíve išiel do vlády v 20. roku, tak mal vo svojom programe, a neviem, či to bolo aj programové vyhlásenie vlády, že zmení volebný systém tak, aby to nebol tento pozostatok od roku 96 od pána Mečiara, ale aby ho zmenil, aby presne dal moc ľuďom. My sme tú tému ako Hlas otvorili v opozícii, myslím si, že v 22. roku. Tesne pred voľbami, už myslím, že voľby sa nejako črtali. Vtedy sa Matovič tak zľakol, že poprel samého seba aj svoj program, nie prvýkrát, a prišiel s tým, že Hlas chce ovládnuť celé Slovensko, zmeniť volebný systém, musíme to zmeniť. A tak vtedy s terajšou koalíciou, zo Smerodina, zo Saskou, on, Matovičovci, Pročkovci prijali ústavnú zmenu zákona, že tento volebný systém, ktorý predtým nebol zakotvený v ústave, zmenili tak, že na to, ak to chcete zmeniť, tak potrebujete opäť 90 poslancov, aby ste museli zmeniť. A počkajte, to Matovič zase oklamal svojich voličov, ale bože, naozaj. Veď jasné, oklamali, to si pozrite, v 20. roku, keď išiel do volieb, mal to v svojom programe, potom zmenil ústavu, lebo... Čo všetko on mal v tom programe? Áno, to iba začnem tam. Čiže títo ľudia to tam zakotvili, aj strana SAS, aj tí, ktorí dneska sú v opozícii. Za ten, myslím, že tú zmenu hlasovalo aj tedajšie časť toho progresívneho Slovenska, ktoré v parlamente sedeli pán Valašek a ďalší. My sme hovorili o tom otvorene, že chceme byť stranou regiónov, pretože ozaj medzi tých ľudí chodíme. Ja ako nový predseda strany, keď ma zvolili, tak som si mohol povedať, že chcem mať pekné leto, aj s tou rodinou ho strávim, no išiel som medzi ľudí, aj keď neboli žiadne voľby, aj keď nebolo nič. A ľudia to o to viac ocenili, že sme išli medzi nich, najmä ako ľudia, ktorí už nesú zodpovednosť za tú krajinu a nejdeme iba niečo sľubovať, ale máme byť aj konfrontovaní našimi voličmi, aby nám povedali z očí do očí, čo sa im páči, čo sa im nepáči. A medzi tými vecami, ktoré nám ľudia v regiónoch hovorili aj na tej Dukle, aj v Sobranciach, aj na Orave, aj v Rimavskej Sobote, tak jedna z hlavných vecí bolo aj to, že chcú mať väčšie zastúpenie v tom parlamente, že chcú mať zodpovednosť za tých politikov, pretože v dnešnom parlamente myslím si, že je nejakých 54 alebo 56 poslancov, jedna tretina iba z Bratislavy. Vyslovene, že iba Bratislavčania. A preto my sme sa aj v sobotu zhodli na našej programovej konferencii, že treba tú moc vrátiť späť ľuďom a poďme sa baviť a chceme to budúci rok predstaviť, akým modelom by sme im dali väčšiu moc do tých regiónov. Ja dnes neviem, že či najlepší systém bude taký, že to rozdelíte a že 75 poslancov sa bude voliť v rámci jedného obvodu a urobme ďalších 75, ktoré plus minus budú kopírovať tie okresy, alebo to urobíme na 8 krajov a že z každého kraja by sa to malo. Myslím si, že aj ten systém budú určite lepší ako zabetonovaný jeden volebný okres, ktorý aj z hľadiska, pozrite sa na tej politické strany, ako vznikla strana SAS. Veď to bol klub priateľov, podnikateľov, ktorí sa rozhodli, že si založia politickú stranu v Bratislave
a cez sociálne siete. Oni nechodili medzi ľudí. Oni nemali tu nejakú potrebu. Ich nezaujímalo, že čo trápi tú Šičku v Svidníku. Ich nezaujímalo, že aký problém má ten Baník v Handlovej. Oni si vytvorili stranu podnikateľov v Bratislave a dostali sa do parlamentu. Igor Matovič to urobil absolútne rovnako. On nepotrebuje ľudí z regiónu, on potrebuje mať nejakú svoju ovládanú túto bandu. A ak chceme ten politický systém nejako zastabilizovať aj do budúcnosti, myslím si, že to je tá správna cesta, pretože ukážte mi krajinu, kde je ešte toľko politických strán. Má byť regionálne, má mať nejaké zastúpenie a práve preto si myslím, že to je správny cieľ. Evidujem aj to, že náš koaličný partner SNS, že sa mu to nepáči, neviem, že teda prečo, ale my to máme napísané v programovom vyhlásení vlády, že rešpektujeme, myslím, že to je strana 56 alebo 54, kde je presne napísané, že rešpektuje táto vládna koalícia, že Matovičom je zakotvený ten systém do ústavy a že na to potrebujeme ústavnú zmenu a ústavnú podporu aj ostatných strán v parlamente, ale tam sa píše, že vláda je pripravená zriadiť expertnú skupinu, ktorá predstaví alternatívy toho, ako by sa ten volebný systém mal zmeniť a presne to sme ohlásili v sobotu na tom sneme, že sme pripravení takéto alternatívy. Pane Štok, poviem vám jednu vec. Keď sme sa bavili o Saske, asi pred 10 rokmi, možno 9 je tomu, som mal Sulíka v relácii a samozrejme my túto tému sme otvorili dávno pred vami. Aj? A keď som mu teraz vyčítal teda, že akože proste ako príde niekto k tomu na východe, proste, že toto jento. A on mi povedal, že, a toto je argument ich, že on si myslí, že aj Jožko Mrkvička v Michalovciach má právo voliť Sulíka, aj keď žije v Bratislave. Takto to oni vidia. On má právo na to, rozumiete? Právo na to má, aby ho mohol voliť. Čo je samozrejme konina. Hej, ale proste... Ale pozrite sa, práve preto sa o tom bavme. Povedzme si, že keď chce mať ten Jožko z Michaloviec to právo voliť Sulíka, ak bude teda v budúcich voľbách, tak mu nechajme jeden volebný obvod a z toho jedného veľkého celoslovenského obvodu si môže vybrať jedného dvoch kandidátov a dvoch zvyšných kandidátov si môže vybrať v rámci toho svojho obvodu. Keď je z Michalovciach, tak možno buď, povedzme, že to Michalovský okres, alebo to bude Košický kraj. Bávame sa o tých alternatívach tak, aby aj toto bolo vysporiadané. Bavíme sa teraz o dvoch komorách, máte na mysle, alebo to bude jedna? Iba o tom, aby sa ten volebný obvod, aby mal ten občan napríklad možnosť voliť aj z jedného obvodu, aj z toho regionálneho. To sú, akože je, tých možností je X, ale určite si myslím, že každá jedna môže byť lepšia ako to, čo dnes máme. Pretože to, čo dnes máme, nám jednoducho ukazuje to, že sú tam primárne Bratislavčania a mnohí Bratislavčania nemajú ani páru o tom, ako sa presne na to... Myslíte si, že to dotiahnete do konca? Lebo týmto by ste sa zapísali do dejín slovenských. No, pozrite sa, my budeme tlačiť na celú politickú scénu a tam sa jasne ukáže, že kto rieši svoje záujmy a kto rieši záujmy občanov. Tam tie dresy si oblečieme veľmi jasne všetci. Poďme na to nejako postupne. Ja tiež nie som politicky naivný. Viem, že to chce debatu, chce to konsenzus a 90 hlasov, ktoré potrebujete na to všetko, ale keď tú debatu neotvoríme, keď tým ľuďom reálne neukážeme, že aké sú možnosti, tak potom budeme iba vždy počúvať o tom, že to sa teraz nedá, to sa nedá. A ja som úprimne človek, ktorý nepozná slovičko nedá sa. Podľa mňa sa dá všetko, len treba chcieť. Človek si tiež pred 200 rokami mohol povedať, že lietať sa nedá. Ale keď tu boli múdre hlavy, ktoré si povedali, že ale ja to urobím, tak zrazu dnes ten svet je úplne inde a porovnávať lietanie so zmenou volebného systému, myslím si, že tu je to podstatne jednoduchšie, aj keď v politike aj to, čo vyzerá jednoducho, niekedy takže je. Takže aj napriek tomu, že to chcete urobiť, tak Matovič zase zabezpečil, aby to bolo ešte ťažšie. Napriek tomu, že on to sľuboval. Čo ti Matovič sľubil? On to sľuboval ako množstvo ďalších vecí. Viete, ja teraz žásnem nad tým, ako Matovič chce teraz... znižovať platy politikom, znižovať príspevky pre politické strany. Len sa pýtam, veď on tu mal 3 roky zodpovednosť, on a Heger, jeho nominant. V čase, kedy tu bolo rekordné zdražovanie, veď inflácie, zdražovanie potravín bolo na úrovni 30%. V tom čase, kedy sme ich vyzývali, robte niečo, tak vtedy ani raz neprišiel s návrhom, že viete čo,
Dobre, tak aspoň si symbolicky siahneme na platy a ich nejako stiahneme. Ale stiahneme tie príspevky pre politické strany, ktorých teda najviac dostal Matovič 30 miliónov, lebo koľko vtedy, keď tu moc mal, s takým niečím neprišiel. A teraz, keď je v opozícii, tak teraz vykrikuje. A to je rovnako odpoveď aj v tomto prípade na ten volebný systém. Veď on to mal vo svojom programe zadefinované a sám seba poprel tým, že prijal ústavnú zmenu, kde zabetonoval jeden volebný systém od pána Mečiara. Pán Matovič, čo, jeho voliči doteraz čakajú 500 eur za voľby, len tak mimochodom. Mohol by im vyplatiť, než by dostal príspevky od strany a mal by vyzvať všetkých svojich voličov, aspoň by im podal ruku a tých 500 eur im mohol dať, veď ja si myslím si, že, no, že aj niektoré... podnikateľský sa mu predsa darí, veď on sám o sebe hovorí, že jeho rodina platí najväčšie dane a neviem čo podobné, tak keď chce byť chlap, tak toto by mal slúbiť a zo svojho tým všetkým. Môžem dať, už ani daniť nemusia tí cigáni tie peniaze, lebo však 11 miliónov im prepral niekto. Takže tam už netreba, to môže dostať celých 500. Však, Adrian. Aj na to by ste sa mohli pozrieť, ale tak Igor Matovič, to bol jeho biznis plán. On v živote sa nechcel dostať do vlády a do exekutívy. Jeho biznis plán bolo získať 8-9%, následne na to peniaze na voľby, však doteraz nevieme, koľko členov vôbec Oľano má. Len tak mimochodom neporušuje náhodou zákon o politických stranách. Ale to bol jeho biznis plán. Dostať sa do parlamentu a z opozície vykrikovať a tým si zase naháňať nejaké percentá, aby po 4 roky zasa dostal do parlamentu. Zase v opozícii mohol vykrikovať a zase dostať peniažky od nás všetkých. To, že sa stal predsedom vlády v roku 2020, tak to niečo... To netušil nikto. Ani nemohol vedieť, že Oľano získa 25%. Veď to bolo na báze sci-fi. A myslím si, že bol veľmi prekvapený aj on. Ja si myslím, že tu vtedy bolo celospoločenský tlak na nejakú zmenu. Bol to taký párny hrniec, ktorý tu vrel a vrel a vrel. No a zrazu na voľby sa tú pokrievku dvihli a tam sa každý pozrel a v nej bol, v tom hrnci bol Matovič, ktorý na vás pozerá. To bola vtedy odpoveď na ten tlak. Ľudia dostali to, čo chceli. Ale ukázalo sa po tých... Bolo to drahé želanie. Drahé želanie, ktoré stalo Slovensko 20 tisíc zbytočných úmrtí, ktoré stalo Slovensko zničenie právneho štátu, ktoré stalo Slovensko prešustrovanie 24 miliard. Aj všetka tá konsolidácia, ktorá sa dnes deje, tak je vďaka tomu, že sme tu 3,5 roka týchto ľudí mali. A preto sa vracím ešte k tomu, čo som povedal na začiatku. Ja nemám pocit, že táto vláda má nejakú alternatívu. Ale ak sa budeme správať tak, že ju ozaj nemá, tak sa nám tu pokojne môže stať, že o tie 3 roky tu ten Matovič príde. A ja preto som aj v takých svojich vyjadreniach pomerne jasný a rázny, aby aj na koaličných partnerov, aby sme nevenovali energiu sami sebe, ale aby sme ju venovali ľuďom. Ľudia nás volili preto, že chcú mať nejaké výsledky, chcú, aby sa im žilo lepšie. A preto ten Matovič je dobré, že ste ho tu otvorili, pretože to by mal byť navždy taký strašiak, ktorý nám bude hovoriť, ak zlyhame pri tejto šanci, ktorú sme dostali, tak ten Matovič sa tu pokojne môže vrátiť a Slovensko bude čakať rovnaká obdobie. Čo Matovič, ale progresívci, pán to minister. Môže byť pokojne kombinácia, ktorá bude taká, že sa tu z toho všetci ani len nespamätáme. Smrteľný koktejl. Jednu vec by som vám rád povedal, čo sa týka tých 24 miliárd. Hej. A nikto, buď prokurátor alebo nejakí tí vaši policajti by to mali vyšetriť, kde tie peniaze šli. A teraz ja vám poviem jednu radu, hej, z čoho sa nevykrútite. Dnešná vláda, hej, dnešná koalícia sedí na všetkých tých ministerstvách, kde to boli tie peniaze prešustrené. Máte prístup k všetkým faktúram, všetkým objednákam, všetkým zmluvám, podpísaní ľudia, mená, dátumy, hej. Možno nejakým vyšetrovateľom, treba urobiť možno nejaký malý tím, by mali tieto ministerstva, vrátane vášho, hej, poskytnúť polícii, kde všade tie peniaze išli. A nech ten policajt teda sa pozrie na to, či to bolo legálne alebo nebolo. Veď vy máte všetky dôkazy v ruke. Alebo sa mýlim, pane Štok? Ja mi úplne súhlasím, len prosím, dajte mi ešte hodinu a pol. O, dobre. Dobre. No teraz, si, že... ale teraz ma už napínate a gumu v trenierkách, viete ja to. Ja potinu vydať, prosím. Dobre, nebudeme ho trápiť. Ešte to bude vyzerať, ako keby sme boli dohodnutí alebo niečo podobné, ale myslím si, že budete spokojní. Ja som rád, že sme sa vôbec dohodli na termíne, že ste prišli. Kritici z opozície najmä teda
Hovoria o tom, že policajný zbor je v rozvrate, NAKA je zrušená, nič sa tu nebude vyšetrovať, policajti odchádzajú. Mimochodom, aké číslo máte k dnešnému dňu tých odchodov policajtov? Myslím, že do konca septembra to bolo nejakých 1100 a samozrejme sú tam ešte ďalšie žiadosti, ktoré sú podané a sú to dneska policajti, s ktorými sa bavíme, viete. Ja akože obdivujem tú opozíciu, pretože oni zabudli. No, akože normálne takýmto šmahom ruky zabudli, že oni tu boli 3,5 roka a že tieto problémy, ktoré sú tu dnes, tak sú ich prácou. Že to je dedičstvo, ktoré sme po nich dostali, lebo tie odchody boli rekordné v roku 20, 21, 22, 23. To bolo 1800, 1600 policajtov, ktorí odchádzali. A dnes ten hlavný faktor, ktorý som to povedal niekoľkokrát, prečo tí policajti odchádzajú z toho zboru, je čisto ekonomický. V tých rokoch 20 až 23 tu nebola valorizácia výsluhových dôchodkov taká rekordná, takmer 15% ako tento rok. Vtedy tí ľudia odchádzali preto, pretože nechceli byť súčasťou toho, čo sa na tom bezpečnostnom poli dialo. Že ich, veď počas pandémie to boli tí policajti, ktorí tiež mali s tým problém, že ich nutili a buzerovali dokonca, že musia strážiť okresy, aby zabránili tomu vírusu, aby neprekročili okres. Že tu bolo zneužívanie sílových zložiek, kedy množstvo aj špeciálnych policajtov muselo vykopávať dvere ráno politickým nepriateľom. Že museli nabehnúť komanda do Digital Parku, aby tam Haščáka slávnostne eskortovali pešo až do Justičného paláca a podobné veci. Čiže v tom čase tí policajti odchádzali preto, pretože mali elementárny problém s tým slúžiť takým ľuďom, akí tu boli. Tento rok ten odchod je vyslovene z ekonomických dôvodov a človek, ktorý má odsúžený 25 rokov a si vypočíta presne na cent, že sa mu viacej oplatí odísť do toho výsluhového dôchodku a doma sedieť a brať väčší príjem, ako keby mal plat, tak ťažko toho človeka presvedčíte na to, aby ešte ostával tam, pretože on má výsluhový dôchodok a popri tom si ešte nájde nejaké zamestnanie v súkromnom sektore a sám seba, svoju rodinu by okradal. Tento trend je tu ozaj, že 10 rokov sa nám tie nožnice zvyšujú, kedy máte viacej policajtov odchádza a menej do toho zboru prichádza. My tento trend musíme samozrejme zvrátiť a preto dnes nechcem povedať, že je jedno, koľko policajtov odíde. Ja budem rád, ak ich bude čo najmenej, ale musíme urobiť všetko preto, aby sme z tých 4000 žiadostí ročne, ktoré prídu, že chcú byť súčasťou policajného zboru, aby sa nám z toho podarilo čo najviac do toho zboru prilákať. Aby sme je možno zvýšili, aby nechcelo, že 4000, ale 5-6 tisíc a potom už máte ten výber lepší. Musím povedať, že tie ekonomické motivácie, ktoré sme povedali, že náborový príspevok, prídete do policajného zboru, hneď vám dáme 5000 eur, len sa zaviažte na 3 roky, aby ste tu boli, nám zafungovali a ja mám už dneska hlásenia z Nitrianskeho a Trenčianskeho, Žilinského kraja, kde badajú prúdky nárast tých žiadostí do policajného zboru. A potom je to na nás, aby sme ten celý systém náborový zmenili. Lebo keď idete do armády, tak vás do 21 dní zoberú do armády. U nás ten proces trval 7 mesiacov. Lebo ste museli urobiť lekárske testy, máte okuliare, problém. Neviem, prečo by mal byť u policajta problém okuliarov, ak chce byť, ja neviem, bol som v Paríži na olympiáde, tam každý tretí mal okuliare, aj pochodskári a bežní. Potom, keď budete lekárske, musíte urobiť telesné testy. Ak niekto neurobí tie telesné testy, ale ozaj chce byť tým policajtom a prejde psychotestami, ktoré sú potom následne, veď mu povedzme, že dobre, psychotesty si prešiel, to je kľúčová časť, viete, lebo je to ozbrojený zbor. My nemôžeme zobrať ľudí, ktorí by vyhoreli na niektorých z tých ukazovateľov, ako znášajú stres, ako znášajú rizikové situácie a podobné. Čiže to je dôležité, tam nevieme veľa vecí meniť. Ale ak prešli týmito psychotestami, tak im povedzme, chcete byť policajti, máte problém s fyzickými testami, máte 3 mesiace na to, aby ste sa do tej formy dostali. Za 3 mesiace viete aj zabehnúť 12 minútovku, aj začať cvičiť, aj skočiť z miesta a podobné veci. Len viete, my sme tu teraz prišli do stavu, kedy je to ozaj, ja som po pánovi Odorovi dostal najhorší stav policajného zboru. A dnes my sme sa dostali do pozície, že buď to necháme tak, ako to bolo roky, alebo si povieme, že musíme niečo zmeniť. Pretože keď nič nezmeníme, tak nečakajme, že sa niečo zmení. To je veľmi jednoduchá vec. Aj ten policajný zbor musí reagovať na aktuálnu dobu. My sa musíme prispôsobiť. Než ani ten človek, ktorý ide do toho prvého zamestnania, to už nie ako to bolo pred 10-15 rokmi, že idem do polície a chcem byť policajtom. Takých je možno 20%. Že si povie, že áno, chcem tu byť 25 rokov. On príde, je tu 5 rokov a po 5 rokoch si povie,
ja asi pôjdem, neviem, do Nemecka, budem tam robiť niečo. Alebo pôjdem do toho Lidlu a potom aj tom Lidli zistí po dvoch rokoch, že tam je, nechcem sa nikoho dotknúť, ale iba za tou pokladňou má síce o 100 € vyšší plat, ale je tam. Dobre, ale jedna vec sú peniaze. V tom všetkom. Pán minister, áno, jedna vec sú peniaze, ale teraz, a ja sa musím zastať tých policajtov, lebo viete, neviem ako vy, ale ja často chodím na policajné stanice na výsluchy, tak viem, v akých pracovných podmienkách tí ľudia sú. Boli ste niekedy napríklad Žarnovici na policajnej stanici? Boli ste niekedy v júli v Banskej Bystrici na cudzineckej polícii? Hej? Ako v Žiari nad Hronom ste boli na policajtoch? V Banskej Bystrici som bol na cudzineckej, ale bol som v Bratislave, keď som bol 3 dní ministrom, tak som bol na Sputnikovej ulici. To je jedna azbestová, no ja nechcem ani povedať, nechcem, že haraburda, niečo hrozné, kde by ste ozaj, že jeden deň nechceli byť. No a toto sa vás chcem spýtať, teraz sa vás chcem spýtať. V príklade, keď mi dovolíte, vám poviem, že bol som tam pred rokom. A teraz sme stave, že do roka a do dňa by mali byť tí policajti presťahovaní. Verím, že do konca roka sú presťahovaní do nových priestorov, ktorí budú na úrovni 21. storočia, kde sa im aj bude radšej chodiť do práce. Tých staníc je množstvo po Slovensku, ktoré sú v takomto stave, že zlom. Že policajti si musia z domu priniesť nábytok. Ešte taký nábytok, ako moja babka niekedy mala. A to sú radi, že to majú aspoň trošku skúsenosť. No to som sa chcel spýtať, že čistým... Tu sú už nie posledného ani 3,5 roka, ale to sú už naozaj, že desiatky rokov. Nie, toto ja sa chcem spýtať, či s tým niečo mienite akože robiť, lebo toto, ten stav je, na tomto stave je podpísaný pán minister obrany terajší. Hej? Ako, ja, nie, ja vám vravím, že je to tak, lebo oni vravia, že aký super bol minister, ale nechali ich pracovať v hrozných podmienkach tých policajtov. Nechcem povedať, že to tak je, lebo aj on tu bol ešte v roku 2000, bol tu do 2018 roku, to už je predsa len 6 rokov a množstvo vecí sa aj za jeho obdobia zmenilo a posunulo, len to neviete, nemôžete urobiť tak, že si zastanete. My nemôžeme zastať s tou obnovou, lebo jedno obnovíte a druhé vám už padá na hlavu. Musíte mať plán, jasný plán, že teraz tento rok obnovím tieto. A my preto sme sa s pani ministerkou Sakovou dohodli, že peniaze, ktoré sú v rámci nejakých víziev na obnovu verejných budov, tak chceme presmerovať tak, aby išli všetky tie peniaze na obnovu policajných staníc, hasičských staníc. Tam by mali ísť stovky miliónov eur aj z eurofondov a my rozvrhneme nejaký plán a všetko toto postupne zmeníme. Viete, to je ako s tými autami, ktoré policajti majú. Tu sa nemôže udiať, že my im teraz nakúpime auta, no a potom čakáme. A čakáme. Tu musíte mať jasný plán, že každé 4 roky sa tie auta obmenia. Že nebudú kupované tak, aby si Hamran urobil nejaký biznis s elektromobilmi a so svojimi luxusnými autami. Ale presne, opýtajme sa policajtov, aké chcete auta, čo majú splniť, aké požiadavky. Nastavme si to, že ja neviem, prvo sledové oddelenia budú mať taký typ auta a každé 4 roky sa to bude obstarávať. Lebo ten proces toho obstarávania, to je niečo nekonečné. Len vy, keď nemáte to celé rozplánované a nastavené, tak potom presne takéto veci sa dejú, že sa vám tu všetko rozpadáva a padá vám na hlavu. Len ja to hovorím, aj keď medzi tých policajtov chodím, lebo ja sa nebojím medzi nich ísť a vieme sa tam nie, že povedať, ale zniesiem aj kritiku, aj veľmi otvorenú kritiku. Už som bol v Trnave, v Nitre, v Bratislave, v Banskej Bystrici, kde sú stovky policajtov a bavíme sa absolútne otvorene. A tam im to hovorím, že viete, to ministerstvo vnútra, ktoré má 50 000 zamestnancov, najväčší zamestnávateľ, to nie je nejaká loďka, ktorú otočíte kormidlo a už pláva inde. Ale to je jeden tanker, kde aj tá zmena kurzu nejaký čas trvá, kým sa odzrkadlí. A tak ako ani oni nevyšetria niekedy prípad ani za deň, ani za dva, ani za mesiac, ani za pol roka, tak niektoré veci vieme urobiť rýchlo, ale niektoré nám prirodzene trvajú dlhší čas. Čiže je to aj o nejakej trpezlivosti a tým sa vôbec nechcem vyhovárať, pretože ja som človek, ktorý je netrpezlivý, to musím povedať, a ktorý je náročný, ktorý vyžaduje od svojich kolegov rýchle plnenia. Len niekedy chápem, že narážame na množstvo vecí, ale nikdy nepripustím a neakceptujem, ak mi niekto povie, že nedá sa. To je pre mňa taký človek, nie je v mojom kruhu spolupracovníkov. Na vykreslenie situácie, v ktorej sú policajti, tento dotyčný major Tibor, nebudem citovať celé meno, odchádzal k 27. februáru 2023 z policajného zboru. Dobre počúvate. Pekné ráno prajem. Obvodné oddelenie policajného zboru v Moldave nad Bodvou je na kolenách.
Tabuľkovo nás bolo 33 policajtov, mali sme všetko potrebné pre výkon služby, úlohy sme plnili v prospech občanov. Neuveriteľným spôsobom nám zrušili tabuľku druhého zástupcu riaditeľa a znížili nám personálny stav na 26 policajtov. V súčasnosti slúži 17 policajtov. To sme v roku 2023, začiatok roka. Nápad trestnej činnosti na našom útvare je porovnateľný s nápadom trestnej činnosti v meste Košice a ten bude naďalej stúpať. Autá sú viac v servise ako v službe. Tlačiarne máme aj z roku 2005. Počítače majú tiež niečo za sebou. Obvodné oddelenie policajného zboru Moldava nad Bodvou už neplní svoje poslanie, je nefunkčné. Rôznorodosť plnených úloh sa vymyká tomu, čo má obvodné oddelenie plniť. Robíme všetko možné a nemožné, len nie to, čo robiť máme. Držia ho už len policajti, ktorí sa snažia plniť svoje povinnosti napriek týmto ťažkým podmienkam. Už sa neviem pozrieť občanom do očí a neviem plniť úlohy, ktoré mi z funkcie vyplývajú. Preto som dospel k záveru, už je koniec. Dňa 27. februára 2023 som doručil žiadosť o uvoľnenie zo služobného pomeru štátnej službe príslušníka policajného zboru. Prajem všetkým kolegom veľa zdravia, veľa úspechov v osobnom aj pracovnom živote. Toto je tiež náhľad. Absolútne. Prečo tí ľudia odchádzajú? To je presne, v tom čase som bol ministrom 4 mesiace. A v takomto stave ten rezort zdedil aj policajný zbor. Presne v takomto stave, keď bol policajným prezidentom pán Hamran, taký mi ho nechal. Ten kolega to popísal tak, že to môžem iba podpísať. Do tohto sme prišli. Do tohto, čo kolega popísal, s tým absolútne súhlasím. A teraz je naša úloha, aby sme tieto veci presne zmenili. Aby sa nestalo, že tí policajti sú preťažovaní z hľadiska toho, že ich menej, oni majú viacej služieb, viacej nadčasov, sú ešte viacej vyhorení a potom ešte viacej si povedia, že kašlem na to a odchádzam a tí máte začarovaný kruh. My ho musíme rozseknúť. Ja vám niečo poviem. Čiže ja to viem, v Moldave som nebol, chystám sa tam. Ale sú presne ďalšie obvodné oddelenia. Veď ja ako opozičný poslanec som kritizoval v roku 2022, že sú obvodné oddelenia, ktoré nie sú schopné vyslať hliadku v Martine, v Žiline a podobné. Takýto stav sme my zdedili. Takže... Ja som sa bavil s policajtami na Orave, keď sme tam mali stretnutie a oni sami mi hovorili, že nie je predsa možné, aby jedna hliadka v tej dobe, keď sme tam boli, mala taký rozsah a také zásahové zasahový priestor, že jednoducho oni, môže sa stať, že ani neprídu, keď ich zavolajú. Jasné. Ďalšia vec je, že slúžia tak, že musia stiahnuť niekoho z iného okresu. Tá miestna znalosť tam potom nie je. Mne sa to stalo aj tu v Šamoríne, že chlapci z Gabčíkova tu slúžili. Hej? A ďalšia vec je, že teda ich málo, aj bavili sa celkom otvorene, hovorili, že no príde nám nový chlapec a po roku takto hodí služobný preukaz, no, na to kašle. A sú ďalší, sú aj ďalší policajti, ktorí už odišli zo zboru. Aj by sa vrátili, lebo predsa len to berú trochu inak, ale keď vidia, čo sa v policajnom zbore deje, tak si povedia, no dobre, že som odišiel. Viete, sú základné útvary, presne takéto, kde sú dvaja riadiaci pracovníci a riadia tretieho. My toto práve ideme všetko zmeniť, aby v prvom rade bola k dispozícii tá hliadka. Aby bola tam, aby sme nemuseli, že niekto tu je riaditeľ a riadím druhého kolegu, dvaja riaditeľia. Čiže aj o tom to je, aj rozlučovanie tých niektorých základných útvarov. Na to budeme musieť mať odvahu. A ja tú odvahu mám, aby sme tu urobili, lebo na konci dňa je ten občan, ktorý chce vidieť tú hladku v uliciach. V tomto stave sme to zdedili. Čo sa týka tých ľudí, ktorí sú do toho zboru sa vráti, ktorí odišli v rokoch 20 až 23, presne s týmto prídeme budúci rok, aby sme sa na to pozreli. Lebo dneska, keď sa do toho zboru vrátite, tak ten výsluhový dôchodok vám končí vybavené. A prídeme s takou zmenou, aby sme im otvorili tie dvere, že kto sa chce vrátiť, nájdeme im tú možnosť, aby mali zachované aj tie benefity v rámci výsluhových dôchodkov, ale aby mali dvere do toho zboru otvorené. Veď to je množstvo aj skúsených policajtov, ktorí mali nejaké postavenia a dnes robia SBS-karov alebo podobné veci, že ani ich to nebaví. A presne takýmto ľuďom chceme otvoriť dvere do policajného zboru. Viete, ja iba na záver poviem, ja som neprebral v októbri pred rokom naleštené Ferrari v rámci toho policajného zboru. Ale ja som tu dostal auto, ktoré tu niekto jazdil tak, že malo zničené brzdy, rozbité okná, obité celé a obúchané. Čiže my ho dneska opravujeme. Len keď ste dostali luxusné Ferrari vintage, tak ho neviete opraviť takto, lebo to nejaký čas trvá. Takže bral by som všetku kritiku, ktorá aj z hľadu opozície na mňa ide, že som dostal Ferrari naleštené, fungujúce. Len ja som dostal presne takéto Ferrari, ako ten kolega z Moldavy na dôvodu podvodu popísal. A teraz je moja úloha, aby som ho spolu s kolegami, s prezidentom policajného zboru, s viceprezidentami opravil. A ja sa k tejto úlohe hlásim, ja od nej vôbec neutekam ani
ani si nezatváram oči pre. Však nám ide, pozrite sa, nám ide iba o to, že či ste si vedomí toho stavu, alebo ten stav je hrozný, alebo tí policajti, ja by som tam nerobil, ako vravím, ja by som do tej... Ja, mi sa tam štítilo ísť ako oni, keď som šiel na výsluh, ešte aby som tam každý deň bol. A viete, ak máme stovky miliónov ročne, aby sme vyplácali nájom nejakému GNT za zbytočné ministerstva, ktoré nič nerobia, pre Boha živého, tak tie baráky podľa mňa sa dajú opraviť pre tých policajtov. Veď to je, veď za komunistov, lebo to boli nové budovy vtedy za komunistov. Za komunistov, to nebolo tak hrozné, jak teraz. A už sú, ako hovoria naši spoluobčania na východe, vybývané. Áno. Ale ja si to uvedomujem, viete, ja nesedím ozaj v kancelárii, veď aj policajný prezident pán Solak. On bol vymenovaný a na druhý deň už bol na obvodných oddeleniach, kde tí policajti boli v šoku z toho, že čo tu robí policajný prezident. Že Hamran mal problém vyťahnuť pety z Bratislavy, veď iba v tej bielej košeli chodil a robil tlačovky politické. Súčasné vedenie policajného zboru je medzi tými ľuďmi. Či je to ukrajinská hranica, ktorá tvorí kostru toho Schengenu, ktorú musíme chrániť, alebo jednotlivé obvodné oddelenie. Ja medzi tých policajtov vždy, keď mám čas a vždy, keď idem do regiónu, tak sa zastavím medzi policajtami, medzi hasičmi, lebo mňa to zaujíma. Ja potrebujem tie podnety o nich. Viete, ja sa možno, že častokrát radšej bavím s tými radovými policajtami ako s funkcionármi, pretože oni vám povedia pravdu hneď. Funkcionár sa vždy tak snaží, akože to vykresliť dobrom, aj keď myslím si, že dneska máme dobrých krajských riaditeľov a to vedenie policajného zboru, ja som s nimi absolútne spokojný. Ale potrebujeme mať tie podnety a iba tak viete tie veci riešiť. Boli sme minule tu na Bratislave na stretnutí všetkých policajtov, kde jeden z kolegov hovorí, že my nemáme tasere. Prečo tie tasere nemáme? A sedel tam viceprezident, ktorý hovorí, áno, je to pravda, sú zamknuté na obvodných oddeleniach, pretože tak obstávali predchádzajúce vedenie baterky do nich, že teraz čakáme, kedy príde tu tá loď z Číny s baterkami, aby ste ich mohli mať v dispozícii. A to je množstvo vecí, ktoré sa nedozviete, keď sedíte v kancelárii. Musíte ísť medzi tých ľudí a presne vedieť riešiť tie problémy. My keď medzi nich chodíme, tak to sú zapísané zošity, ktoré má pán policajný viceprezident Palkovič. Lebo chodíme tam s úprimnou snahou ich počúvať a nie iba si urobiť fotku, ale reálne tie veci zmeniť. A ja som povedal, prídem medzi vás zase o pol roka a urobíte mi odpočet, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo a treba byť aj kritický. Ale bez toho, aby ste ten stav poznali, to jednoducho nevyriešite. A preto množstvo tých vecí, ktoré mne hovoria opoziční politici, ja som z toho prekvapený, že kde boli, keď mali za to zodpovednosť a za toto nesli, že teraz sa prebudzajú Mikulec a Hamran a ďalší, ktorí ten zbor reálne zdevastovali. Chcem sa vás pýtať jednu vec, ak môžem. Teraz zabudnite na to, prosím vás, že ste, ja viem, že to bude ťažké, ale skúste na chvíľku zabudnúť, že ste minister a nejaký predseda strany. To sú také úlohy, také dočasné. To sú také márnivé. Aj. Ale sú úlohy, a vy máte tiež jednu, aj, ktorá by je aktuálna do konca vášho života. Napríklad, že ste otec. Chce sa vás pýtať ako otca. Ak sa viete odpútať teda od tých svojich stranických záväzkov. Vás nič nevyrušuje na tom, čo sa deje na ministerstve školstva? Pýtam sa vás ako otca teraz, pán Štok. Ako úplne seriózne, bez akýchkoľvek urážok. Odpútne vám to k tomu poviem. Ja som v prvom rade otec, aj keď to častokrát najmä doma nevyzerá. Za to som... Keď vám deti začnú hovoriť ujo, tak to už by som spozornil. Zatiaľ, tak môj syn bude mať 5 4. decembra a dcera mala teraz 2 roky, takže som otec čerstvých detí, kde tá náročnosť toho celého je extrémna. Chvála Bohu, že mám dobrú ženu, ktorá ozaj tým deťom venuje 100% svojho času, stará sa o nich a hovorím, aj keď ja sa chcem byť v prvom rade otcom, doma vedia, že moja kariéra je ozaj taká, že mi to neumožňuje byť, ale to už je moja hanba, že to neviem, ale snažím sa ozaj maximálne ten čas, ktorý netravím s rodinou, im nejako kompenzovať. Je to extrémne náročné, nevyhovorám sa, popisujem ten fakt. A tak ako občan a ako otec som bol častokrát frustrovaný počas toho, čo sa tu dialo za Matoviča, že som si povedal, že ja tu nechcem v takejto krajine vychovávať deti, kde vám iba tak vykopnú dvere, kde vás niekto nutí, že choďte sa otestovať, a podobné veci, kde deti mali sedieť s rúškami v škôlke a podobné nezmysly. Našťastie vtedy môj syn nemal toľko rokov, aby do škôlky chodil. Vtedy som si hovoril, že nechcem v takejto krajine žiť. Nechcem, aby tu moje deti boli vychovávané. A teraz, aby som odpovedal aj na vašu otázku. Ja sa s pánom Druckerom, ktorý je mimochodom, to je jeden slušný, konzervatívny
kresťan, ktorý chodí do kostola, preto nechápem, kde mu vznikávajú všetky tie pomenovania progresívne a podobne. No ale viete, prepáčte, viete, že sú tam upratané všetci slniečkári z ministerstva, čo ich povyhadzovali. Ja sa s pánom Druckerom ozaj otvorene bavím aj o množstve vecí, ktoré aj mne sa na to ministerstve nepáčia a verte mi, že aj cez mobil ho častokrát bombardujem, keď som videl, ako po školách behajú rôzni politickí aktivisti, ktorí sa prezliekajú za novinárov z denníka N. Ako som videl... Za novinárky. Za hoci čo. Ako som videl, že nejaké občianske združenie, ktoré sa volá Sexuálna výchova, na školách prednáša deťom o análnom sexe a podobné veci, mne sa rozum zastavoval. Ozaj sa mi zastavoval rozum, že toto my dávame našim deťom v dispozícii. Aj práve preto prišiel pán Drucker teraz s tými legislatívnymi zmenami, aby vždy musel byť rodič, pretože rodič má rozhodovať o výchove svojho dieťaťa ten, ktorý podpíše ten informálny súhlas a musí sa na ne, lebo viete, aj niektorí riaditelia to dopustia. Že si povedia, že no ja som taký liberálny riaditeľ a pustím tam, nech deťom prednáša. Mne to je jedno, že či ide o novinára, ktorý je z denníka N, alebo novinára, ktorý je, ja neviem, z Infovojny. Jednoducho tá politika sa tam nemá robiť na tých školách a rovnako sa tam nemá presadzovať nejaká ideológia a podobné veci, o ktorých som tu teraz hovoril. Preto prišiel teraz Tomáš Drucker s tým, do parlamentu dáva zákon, ktorý bude hovoriť o tom, že rodič musí podpísať, že súhlasí s tým, aby sa jeho dieťa zúčastnilo na prednáške, že tam príde prednášať pán Šnidl z denníka N a bude hovoriť o niečom. Tak ja ako rodič, ktorý si to neželám, podpíšem, že nechcem, aby dieťa tam moje bolo vybavené. Dávam to bokom. Ani riaditeľ školy, ani učiteľka nebude o tom rozhodovať. Sú nejaké učiteľské osnovy, ktoré sú schválené. Tých sa prosím držme. Ideológiu politickú alebo dúhovú alebo akúkoľvek dávajme od tých škôl preč. Áno, ja vnímam, že tie problémy tam sú a každý jeden individuálne aj ja osobne s pánom Druckerom preberáme a riešime ich, aby sa takéto veci nediali a práve preto prichádza pán Drucker s týmto návrhom zákona, ktorý dá moc rodičom, aby rodičia rozhodovali o výchove týchto detí. Pre mňa je to nepriateľné, aby sa takéto ideológie na školách riešili a šírili, kto chce svojim deťom takéto vzdelanie dať, kto si myslí, že je v pohode, aby 10-12 ročné deti sa s nejakými, ani nie že odborníkmi, ale s nejakými druhými deťmi, ktoré si dajú občianske združenie Sexuálna výchova, tvária sa za nejakých odborníkov a tam sa idú baviť o veciach, ktoré 10-ročným deťom ani nepatria do hlav, tak nech taký rodič si nesie zodpovednosť za výchovu svojich detí, ale toto musí byť jasne aj štátom regulované. To musí byť regulované štátom, takže dáme možnosť rodičom, aby rozhodli. Mm-hmm. Skôr ako poďme do prestávky a dostanú teda priestor naši poslucháči, keď ste prišli na ministerstvo, chcem sa vás opýtať, či ste našli niečo z tohto, čo vám teraz pustím. Áno? Ako opísali tú situáciu po agresii a podmienky, v ktorých pracovali? To bolo veľmi silné stretnutie včera a veľmi som sa z toho tešila, lebo ten ich opis bol veľmi silný v tom, že myslím, že takmer citujem vety, ktoré povedali, že tú vojnu bolo cítiť všade. To boli vyšetrovatelia a kriminalisti, ktorí boli vyšetrovať Buču. Našli ste nejaké výstupy z tohto vyšetrovania? Nájdete, posuniete nám tieto informácie. Čo naši vyšetrovatelia a kriminalisti zistili v Buči? Lebo ja som žiaden výstup nevidel. Tak to a teda, to bolo za naše peniaze. Priznám sa, že to som zatiaľ nenašiel ani ja. Máte domácu úlohu? Môžem vám to teda vyťahnuť. Ozaj neviem. Poprosím kolegov, ak to nie je už nejaké živé vyšetrovanie alebo niečo, že vieme sprístupniť, tak ja veľmi rád. No dobre, tvrdili ste teda, že pán tento Drucker je konzervatívny človek. Tak dám vám priestor teraz na to, aby ste... My zahráme a vy môžete mu zavolať a povedať mu, že aby sa obzeralo okolo seba, koľko tam má slniečkárov. Dobrý deň, prejme ja. Prichádzame do obľúbenej časti našich poslucháčov, pretože telefónna linka je 0950 66 11 16. Mailov prišlo mŕte veľa, na ne asi nepríde. Otázky môžete klásť ministrovi vnútra a predsedovi hlasu, pánovi Matúšovi, Šutajovi, Eštokovi a máte ten čas až do 12. Takže vás poprosím, v krátkosti tá otázka nech padne. Jasnú krátka, údernú otázku položiť. Jasnú údernú otázku, ako keby si bol v denníku N. Pokojne, tvrdo.
Hej, máme ale slušne a konštruktívne sa. Máme prvý telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, pozdravujem chalani, pozdravujem pána. Á, Tímea, zdravím Komárna. Dobrý deň. Dobrý deň, ja by som mala na vás jednu otázku. Mali sme jeden prípad pri Bávanoch, okres Komárno. Tam boli policajti z Enviro Nitra. Škoda na životnom prostredí bola vyčíslená na 3 milióny eur. Podľa toho, čo napísala vraj tam znákyňa, prípad odmietla vyšetrovateľka, že vraj azbest sa dá vytriediť z toho odpadu aj azbestový prach. Aby som vám dala takú otázku, ako je to možné. A viete ako je možné, že máme takúto políciu, že rad za radom odmietajú naše prípady, napriek tomu, že sú to jasné trestné činy, nakoľko teraz v tomto prípade tam figuruje jedna asistentka jednej nemenovanej poslankyne Národnej rady. Viete mi povedať presne, že čo to je? Je to, aby ja som vedel overiť, lebo z hlavy vám neviem povedať, ale keď mi poviete, tak sa na to určite opýtam. Ja by som preposlať chalanom aj číslo spisu, a oni by vám to mohli preposlať, aby ste to mali k dispozícii, lebo mám ďalší trestný čin v Komárne, tam je geotermál, akože krádež geotermálnej vody a vypúšťanie metánu do ovzdušia, čo trvalo 10 rokov a vyšetrovateľka mi na to povedala, že ona nevie vyčísliť škodu. Takže ja vlastne to neočakávam od nej, ale ja čakám na to, ani aby ona prizvala znalca, čo doteraz nespravila. Viete, a už je to pol roka. Pozriem sa na to aj ako konkrétne, viem to overiť. Dobre, ďakujeme. Nemám ani ja prístup, nie že prístup, ale nemám informácie o všetkých veciach. Ja sa stretávam s množstvom ľudí, ktorí, a prirodzene tomu rozumiem, že majú svoj problém a svoju vec, kde majú pocit, že sa im ako keby nepomáha, alebo sa to nerieši tak, ako má. A množstvo ľudí má s týmto aj prosí, keď sa osobne stretneme. Ja neviem o všetkých prípadoch, ani ich neviem všetky vyriešiť. Keď sa tu môžem prizastaviť pri tejto enviropolícii, práve o tomto by tá enviropolícia mala byť. Ja som to aj v minulosti kritizoval, lebo to sú najlepšie zaplatení policajti v osmičkách a deviatkách triedách. A teraz iba na príklad toho, že ja si myslím, že by mali riešiť presne takéto veľké envirozaťaže, enviroproblémy a veľké skládky a podobné veci, len bohužiaľ sa častokrát stáva, že táto časť našej polície rieši to, že niekto na Riptovskej Mare chytil kapra, ktorý mal 24 cm, nemá ešte 25, ako je povolené, a tak je privolaný, keďže je to Riptovská Mara, zo Žiliny, z krajského mesta, títo dvaja najlepšie platení policajti, ktorí spália samozrejme benzín, aby do toho Mikuláša prišli, a celý deň teda snímajú a zapisujú, či tí rybári, teda ozaj ten kapor má o ten centimetr menej alebo nie. To sú jednoducho veci, ku ktorým sme prišli. Toto musíme zmeniť a preto aj ja s vami súhlasím, že ak sú tam dostatok dôkaznej bázy, ja sa na to pozriem, ak dostanem nejaké číslo spisu, poprosím kolegov, aby ma informovali o stave, čo tam bolo a v akom štádiu to je. A keď má zo Žiliny na tú Liptovskú Maru prísť ten policaj, tak za tú dobu ten kapor vyrastie na tých 25. No. Ja si myslím. Hovorím o tej častokrát absurdite, lebo takýto presný prípad sa jednoducho stal. Máme ďalší telefonát, počúvame, nech sa páči. Dobrý deň, ja mám otázku na pána Eštoka. Pán Eštok, vy ste sa vyjadrili ohľadom pána Kotlára, že vy veríte vecom. A ja sa vás chcem spýtať, ktorým vecom veríte? Takým ako pán Čekan, ktorý ma posielal do rozvoju krajín, alebo pán Jarčuška, ktorý si krepčil na parkete v čase pandemických opatrení za doprovodu Kandrača, zatiaľ čo ja som tu musel tieto vaše koniny dodržovať? Takže na koho strane stojíte? Na mojej alebo na strane týchto zločincov, ktorí si zo mňa robili srandu? A ešte jedna vec. Ja si veľmi dobre pamätám, ako nakladali vášmu prezidentu, jeden aj mojemu Pellegrinimu, ktorý sa vyhýbal otázkam, prečo jeho rodičia nie sú zaočkovaní. Keď je to taká šmákocinka, prečo si to nedali? Prajem pekný deň, do počuťa. Ja s vami úplne súhlasím, ja som sa tiež nenechal zaočkovať, lebo veď my sme kritizovali presne vtedy, v tom čase to, že tu bolo množstvo vedcov, ktorí hovorili o tom, že treba plošne všetkých zaočkovať. A keď som ja prišiel a povedal, a pán prezident povedal, že zaočkovaný nie je, lebo má dostatok protilátok, tak sa z neho všetci smiali. Ja som bol ten prvý, ktorý hovoril o tom, že na čo sa máme plošne očkovať všetci, keď vieme, že tá vakcína jednoducho nie je potrebná pre všetkých a na čo sa mladý, zdravý človek bez toho, aby mal nejaké predpoklady, očkovať má. Čiže tu v tomto sme zhode. Ja preto aj som na strane pána Kotlára v tom prípade, ak sa bude venovať presne tomu, čo sa má, aby presne prišiel a povedal, že kto to tu manažoval, kto tu hovoril o tom,
že všetci do radu na to očkovanie majú ísť. Vtedy my sme kritizovali to, že tu nebola prístupná iný názor, iná debata, že tu všetci musíte písať modrým perom. Veď ja som bol tiež ten, ktorý odmietol zaočkovať svoju partnerku, ktorá bola tehotná v tom čase. To vám poviem akože úprimne otvorene, aj keď sa možno nebude hnevať. Napriek tomu, že všetci jej gynekolog ešte hovorí, že to určite sa musíte zaočkovať. A podobné veci, keď ona bola zdravá, mladá žena, ktorá nemala ani žiadne predpoklady na to, aby sa také niečo podobné stalo. Ja mám osobne priateľa, kolegu. Je to jeden človek, ktorý je dnes veľmi vysoko v rámci aj vlády, ktorý mal svoju partnerku, ktorá sa zaočkovala, rovnako myslím, že to bolo v čase tehotenstva, a ktorá mala potom nervovo-degeneratívne problémy, ktoré ju trápia až do dnešného dňa. Hovorím tu o tom, že toto sa musí pán Kotlar povedať, pretože ja si nedovolím tvrdiť, že či vakcína je zlá alebo dobrá. U niektorých ľudí, moji rodičia napríklad, sú zaočkovaní. Boli starší, báli sa, mali nejaké predpoklady, zaočkovali sa. Našťastie sú v poriadku. Ale bolo množstvo ľudí, ktorí na základe toho verejného tlaku, aj rôznych vedcov, v úvodzovkách vedcov a neviem koho, boli donútení do toho, že sa zaočkovať majú, išli z hľadiska toho mediálneho búmu a všetkého tlaku a potom aj nejaké problémy mali. Hovoríme o tom, že to, na to sa treba pozrieť. Prečo sa tu nútilo očkovať rad radom všetkých? Prečo sa tu nedal nejaký racionálny, rozumný názor, tak aký bol aj v zahraničí, že to bolo odporúčacie, že ten štát o tom hovoril, že máte predispozície, choďte, nechoďte. Keď povedala Zuzana Čaputová, že je to sloboda, to je tiež vedkyňa, prosím vás. To bolo jedna z ďalších vecí, veď to sa, akože, ja už som na to aj pomaly zabudol, že keď som nebol zaočkovaný, tak ja som nemohol ísť do reštaurácie. A potom sa ukázalo, že aj tí veci, ktorí hovorili o tom, že ak ste zaočkovaní, máte, neprenášate ten vírus, že to nebola pravda. Čiže ja hovorím na tom, že prešetríme to, čo máme. A nech sa prešetrí na nejakej úrovni samozrejme aj to, čo tá vakcína spôsobuje a tak ďalej. Ale hovorím o tom, že na to nech sa pozrú veci. Ja neviem, ktorí veci to sú. Aj viete, u nás je Richard Raši tiež lekár a je úrazový chirurg. Pán Kotlár je ortoped. Študovali obaja aj infektológiu, ale asi v tomto nebudú odborníci. Tak to nechajme na tých odborníkov, infektológov. A ja netvrdím, že to má byť pán Čakan alebo Sábak, alebo ktorí sa volajú. Ale však je množstvo ľudí, ktorí sú lekári, sú v tej medicínskej obci, tak majme dôveru aj v nich. Ja budem prvý, ktorý sa bude zastávať vždy zdravého názoru, ale budem sa vždy zastávať aj nejakého vedeckého názoru, ktorý tu je. Len ten vedecký názor by tiež mal byť o tom, že veď, poďme sa pozrieť na to primárne, čo sa stalo, prečo sa to takto riešilo počas tej pandémie, kto o tom rozhodoval a tak ďalej. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, zdravím vás všetkých, Erik Zitri. Pán Reštok, prečo mám taký pocit, že doteraz ste vy ohľadne vyšetrovania neurobili vôbec nič? Druhá vec, prečo, takto opýtam sa, platí ešte zákon o mravnej výchove mládeže? Platí ešte zákon o propagácii narkotík v školách? Alebo vôbec ako taký? Pretože potom mi vysvetlite, ako je možné, že prehliadate oči nad tým, že pán Drucker dovolí do škôl chodiť propagátorom z sexuálnej výchovy LGBT a podobne, tieto, dobre, nazvime to podľa svojho, ako chce každý. Keď som videl diskusnú reláciu, kde sa pýtali jedného dievčaťa, či uprednostní sex alebo pervitín. Ja som si dal tú námahu, poslal som to na facebookovú stránku Polícia Slovenskej republiky. Bolo to hneď odstránené a ja som dostal na Facebooku blog, akože kto toto kryje. Vysvetlite mi to. Vy kryjete toho svojho partajníka, vy kryjete zločiny covidu, lebo vy v podstate de facto nerobíte vôbec nič a len vyhadzujete všetko. Nech to robí niekto druhý, nech to nerobí Kotlár. Vysvetlite mi, prečo to vôbec robíte. Ďakujem. No, ďakujem za otázku. Ja nevyšetrujem nič. Ja som minister, ktorý vytvára podmienky na to, aby policajný zbor a vyšetrovacie týmy mali také podmienky na vyšetrovanie, aby vedeli prešetriť všetko. A aj v rámci pandémie beží vyšetrovanie, veď tam generálna prokuratúra v tomto koná. Ja chápem tej nejakej frustrácii, že to trvá dlho, ale veď aj k tomu si povieme, ale vyšetrovanie beží, aj keď sa bavíme o pánovi Kotlarovi. Veď my sme iba povedali jedno, že tá správa dostala na začiatku, respektíve jeho iniciatíva, dostala zelenú celej vlády. Aj sme osmerovali k tomu, aby prešetroval nie postupy, ktoré má prešetrovať orgány činné v trestnom konaní,
Ale presne tieto veci, o ktorých som hovoril, management pandémie, rozhodovanie a tak ďalej, na to sme sa mali sústrediť, na tie ekonomické časti a tak ďalej. Ja som prvý, ktorý je za to, aby sa to prešetrilo čo najskôr. Len aj my sme museli urobiť nejaké zmeny v tom policajnom zbore. Veď asi mi dáte za pravdu, že ten policajný zbor bol ovládaný pánom Hamranom, jeho nominantami, že tam bolo množstvo Čurilovcov a ľudí, ktorým sa prirodzene do takéhoto vyšetrovania nechcelo ísť. Takže aj tam najprv si musíte poupratovať pred vlastným domom, čo som si ja urobil, a potom sa môžete tej práci venovať naplno. Keď sa tu bavíme o... Ja neviem, či ten zákon platí alebo neplatí. Nepoznám všetky zákony, ktoré tam sú. Ale môj postoj k propagácii drog a podpore drog na školách, hádam, poznáte veľmi jasne. Veď ja som na to odpovedal všetkým médiám, aj kritiku som si za to zniesol liberálnych médií, že prečo nabehla polícia do rôznych klubov, keď tam vieme o tom, že sa tam predávali drogy. A boli tam zaistené množstva kokainu, marihuany, pervitínu, o ktorom hovoríte. Môj postoj k drogám nemusíte spochybňovať. Je absolútne jasný. Ja som ten, ktorý prvý bojuje proti tomu, aby sa drogy na školách šírili. Ja som ten, ktorý prvý tlačil aj na bývalú ministerku zdravotníctva, aby sme dali do parlamentu zmenu zákona, pretože viete, že dnes máte tie látky, ktoré sú voľne prístupné v tých rôznych automatoch, kde naše deti si tie drogy, reálne drogy, kupujú ako nejaké cukríky. Toto sme zmenili v parlamente, aby tie automaty, ktoré tam sú, neboli pre nich prístupné. Keď sa bavíme o pánovi ministrovi Druckerovi, teraz som vám to povedal, doteraz tá právna úprava umožňovala riaditeľom, aby si na tie školy zavolali, ale aj učiteľom v rámci prednášajúcich hociakých. A ja som osobne bol zrozený z toho, keď som videl, čo našim deťom rôzne občianske združenia, ktoré na to nemajú žiadnu kvalifikáciu, prednášajú. Veď práve preto prišiel aj pán Drucker so zmenou, ktorú som tu povedal, že ak taký kurz bude chcieť riaditeľ urobiť na škole, tak rodič ho musí byť informovaný, že tu nejaké občianske združenie ide sa baviť o sexuálnej výchove. Ja ako rodič, ktorý si neželá, aby môj 8-ročný syn takéto niečo videl, tak napíšem, že nesúhlasím si. Odchod, dovidenia. Ako ináč už na to máme reagovať? Viete, to neviete teraz všetkým riaditeľom im stáť za plecom a pozerať sa na nich. Oni majú tiež svoju autonómiu, ale rovnako sa musia držať učebných ostov a rovnako musia zabezpečiť to, aby prostredie školy bolo apolitické a v žiadnom prípade nie ideologické. A tento informovaný súhlas rodiča k tomu zásadným spôsobom prispeje, že o vzdelaní detí a o nejakej ideológii a politike majú rozhodovať do 18 rokov dieťaťa rodičia. Oni sú zodpovední za výchovu ich detí a takto to nastavíme. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Otázka. Dobrý deň, všetkých vás pozdravujem. Dobrý deň. Nesúhlasím s tým, že pán Šuta Ještok nerobí to, čo by mal. Vedia, už mám nejaké tie roky a nech si spomenú poslucháči aj diváci, aj vy všetci, ktorí ste v štúdiu, kedy išiel ktorý minister vnútra do takejto relácie na verejnú grilovačku. To je samozrejme veľký pokrok z môjho pohľadu. Ja by som len chcel položiť jednu otázku pánovi ministrovi. Pán minister, vydržíte to až do konca volebného obdobia? Ja by som bol strašne sklamaný a potom by som už naozaj videl históriu Slovenska veľmi čierne, keby sa niečo udialo takého, že by vás to položilo. Môj názor je, že treba trošku skročiť verejné vyhlásenia a viacej sa baviť interne. To je všetko. Pekný deň vám. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Viete čo, ja som tu išiel aj s tým vedomím, že už ma kritizujú v rôznych liberálnych médiách, že sa idem baviť do proruskej infovojny. Ja nemám pocit, že vy ste nejaký proruský, že sa tu bavíme o nejakých proruských témach alebo niečom podobnom. Ja rád sem prídem, pretože viem, že tu nedostanem iba príjemné otázky. Veď tu sú aj kritické, ja som ich pripravený znášať, ale minimálne sa tu vieme vždy baviť objektívne na rozdiel od mnohých liberálov, ktorí ma do svojich médií volajú a viem, že tam to nebude o hľadaní pravdy, lebo oni svoju pravdu už majú. Koniec koncov to povedal aj pán Šimečka starší. Takže ja sa kritike vôbec nebránim, aj preto tu rád prídem si zadiskutovať, keď mi to čas umožní. Súhlasím s vami, že táto koalícia sa musí správať tak a robiť všetko preto, aby tu tie 3 roky ďalšie vydržala, a nie že vydržala, ale aby bola funkčná, stabilná, aby pracovala pre ľudí, aby sme im dali to, prečo nás volili. My sa nemôžeme zaoberať sami sebou. To mňa nesmierne hnevá a presne s vami súhlasím. Treba krotiť všetky verejné vyhlásenia. Netreba chodiť do médií a hovoriť tam a kritizovať ostatných ministrov iba na svojich povedať dobre.
na čo toto je dobre. Na čo to je dobre? Obzvlášť, keď sa ako partneri vieme baviť na koaličnej rade. Keď si aj na koaličnej rade povieme, že a ešte keď to povie šéf koalície, chlapi, prosím vás, ak sú nejaké problémy, povedzme si to tu, vo vnútri a dajme si moratórium na všetky vyhlásenia. No a potom príde jeden z tých partnerov a zase si začne robiť to isté. Preto vidíte aj môj zmierlivý tón v rámci tohto. Lebo aj ja môžem byť tvrdý a reagovať na to, ale na čo by to bolo dobre? Veď po takejto jednej ceste k predčasným voľbám si odtancovali Sulík s Matovičom. Ja nechcem byť ten, ktorý k tomuto prispieje. Preto na nich všetkých apelujem. Báme sa vo vnútri. Neriežme seba, svoje veci, ale riežme to, čo pre ľudí urobiť môžeme. A prestaňme už tým, aby sme tu navzájom do seba sa nejako vyrývali a riešili konflikty. Hlas je garanciou pokoja, stability a toho, aby tu táto vláda bola. Pretože ten, ktorý tú vládu povalí, bude mať čierneho Petra v rukách a už by mu tu tí voliči by mu to nikdy neodpustili. A ja si osobne myslím, a som o tom presvedčený, že ten náš volič, volič tejto koalície, nechce, aby sa koaličné strany a koaliční lídri medzi sebou hádali. Preto aj z mojej strany nevidíte, aby ja som išiel do nejakých konfliktoch a hádok. Ak nejaký problém mám, tak vždy ho poviem konštruktívne na koaličnej rade. Ale nebudem ten, ktorý bude prať nejaké špinavé prádlo na verejnosti. A vyzývam a nabádam na to všetkých, aby sme sa sústredili na prácu pre ľudí. Aby sme si aj všetky domáce úlohy vysporiadali. Medzi nimi je aj voľba predsedu Národnej rady, pretože to nie je o obsadenie nejakých stoličiek alebo niečom podobnom. Veď ten Peter Žiga ten parlament riadi dobre. A to je jeden z krokov k tomu, aby sme ukázali, že táto koalícia je stabilná a že tu plánuje byť ďalšie, nie že 3 roky, ale že chceme ľudí presvedčiť tak, aby nás volili aj o tie 3 roky, aby sme tu boli 8 alebo 12 rokov, pretože myslím, že sociálna demokracia má čo ponúknuť tým ľuďom a ja hlase budem robiť takú politiku, ktorá bude stabilizovať túto vládu a ktorá bude hovoriť, že chceme pre tých ľudí niečo urobiť. To, čo sme im pred voľbami sľúbili. Ja nechcem hádky a nechcem ani konflikty. A poviem vám, že ma to unavuje, len si to musia uvedomiť všetci v tejto vládnej koalícii. Ďalší telefonát v tejto chvíli, nech sa páči. Dobrý deň, Daniela pri telefóne. Ja mám otázku na pána Eštoka. Či by nebolo jednoduchšie, rozumnejšie, aby pán Drucker urobil takú vec, že jednoducho nedá žiaden zákon o možnostiach prednášok takých podobných Šnídlovi a podobných, ale jednoducho zakáže na školách také typu, prednášky takéhoto typu. Doteraz sexuálnu výchovu vyučovali učitelia a množili sme sa rovnako ešte viacej ako teraz, keď robia tie prednášky. Takže ja by som bola zvedavá, prečo práve a ak je naozaj, ak je pán Drucker konzervatívny katolík, tak ja som veľká, veľká konkurentka Nora, 20-ročná fotomodelka, hoci už mám deti 40-ročné. Ďakujem vám veľmi pekne, spočúvam vás každý deň a som veľmi ráda, že to robíte. Áno, je pravda, že pán Eštok, mňa teda, ako ja som skoro spadol to zo stoličky, som musel chytiť stola, keď ste povedali, že je to konzervatívny človek, lebo tie veci, ktoré sa dejú, nenasvedčujú tomu. Ja sa s vami nehádam, že či je alebo nie je, ale ak je konzervatívny a tieto veci sa dejú, niekde je problém na tej ministerskej stoličke, si myslím ja. Poznám už rok osobne, čiže preto vám viem povedať, že aký pán Drucker je. A čo sa týka tej odpovede na otázku našej posluchačky, viete, na tých školách pôsobí množstvo rôznych združení, organizácií alebo ľudí, ktorí tam chcú prednášať. A to sú aj prednášky, ktoré majú pre tie deti zmysel. Ak im niekto príde odprednášať niečo o športe, o zdravej výžive a podobných veciach. Alebo o vojnových zverstvách. A čo s čím zase mali problém, lebo bývalý vojak, veterán príde na školu hovoriť o tom, čo zažil a je s tým veľký problém. Aj o tom treba hovoriť, lebo dneska sa v tej dobe vytvára, v tejto situácii vytvára dojem, ako keby vojna bola dobrá. Že vojnu treba podporovať, treba ju ťahať. Ja si myslím, že vojna je najhoršia vec, aká na svete je, pretože každú jednu minútu tam zomierajú ľudia. A my sme v tomto, ako keby sa už úplne zbláznili a vojnu chceme podporovať. Veď treba hovoriť o všetkých tých zverstvách, ktoré vojna prináša. Že to sú úmrtia, to nie je počítačová hra, že si niekoho, tam zahrám si Call of Duty a je to vybavené. Tá vojna je najväčšie zlo aj o takýchto veciach, ktoré robiť, treba hovoriť. A treba hovoriť aj o tom, ja neviem, ozaj, že o športe, o veciach, ktoré pre tie deti majú nejaký zmysel a prínos. Preto je tu umožnené aj tomu občianskému sektoru, aby prišli a hovorili s tými deťmi.
Ale na to, aby sa tu vychová, aby sa tu zabezpečila výchova, sú predsa študentské osnovy, učiteľské osnovy. Tých sa treba držať. To, čo je dané, súhlasím, aj sexuálna výchova musí ísť podľa týchto osnov. A práve preto, ak tomu chceme zabrániť, aby rôzni, poviem to otvorene, šarlatáni chodili prednášať či už o ideológii alebo o veciach, ktoré na školy nepatria, preto ten rodič musí byť ten kľúčový, ktorý to povie. Lebo vy to neviete zakázať plošne. Čo poviete, že nechoďte ani tí, ktorí hovoríte o zverstvách vojny, ani tí, ktorí hovoríte o športe, ani tí, ktorí hovoríte o zdravej výžive a podobne. Neviete to urobiť plošne. Preto to urobme tak. Veď ak nie je moje dieťa, príde mi od riaditeľa, že súhlasíte s tým, aby prišiel odprednášať Marian Gáborík o športe, tak napíšem áno, teším sa. Ale ak mi príde, že nejaké občianske združenie sexuálna výchova mi tam sedieť, čo si mojim deťom trepať do hlavy, tak napíšem nie, v žiadnom prípade s tým nesúhlasím. Posledný telefonát dnes, nech sa páči. Ahojte páni, Marek Šuraný, zdravíme pána ministra. Dobrý deň, páni. Aj Erika. Aj Erika zdravíme aj tým, ktorý volali pred chvíľkou. Ja mám takú vec, paragraf 211 roku 2005 ohrozovanie mravnej výchovy stále platí, takže áno, súhlasím s tým, že tí športovci zdravá výživa, áno, ale malo by to byť aj na trestnosť právnej zodpovednosti, hlavne riaditeľov škôl, koho si vlastne pustia, aby boli dopredu oboznámení s programom, ktorý sa tam bude nejakým spôsobom prednášať. Ďalej by som chcel, čo tak inštitút vyšetrovacej väzby u ľudí, u ktorých dôvodné podozrenie do závažných trestných činov, ako je vlastizrada, napríklad u pána Nadia, pána Lipšica a u ostatných, tam je dôvodná obava, oni si chodia rok po slobode, ako keby sa nič nestalo. A si zoberte, že napríklad taký pán Lučanský, ktorý zomrel v tej vyšetrovacej väzbe, tam bol v podstate pre nič za nič. A ostatní, aj pán Kalinek, aj pán Gašpar, takže ja by som využil tento inštitút, aby sa tí ľudia, a myslím si, že by sa aj urýchlil ten proces, nech sa obhája pred súdom, a či to spravili alebo nie. A ešte jednu takú vec, ohľadom symbolov Slovenskej republiky. Včera som bol na pochode na podporu pána Kotlára a na palisádoch. Tam slovenská vlajka v duhových farbách a stredne štátny symbol. Či aj s tým by to, s týmto by sa nemalo niečo robiť. Ďakujem vám pekne, majte sa. No, myslím si, že to je hanobenie predsa štátnych znakov. Na to je predsa paragraf, pokiaľ sa nemýlim, takže toto určite asi normálne nie je. Kto chce si vyvesiť duhovú vlajku na svoj dom, nech si ju vyvesí. Ale prosím, nehanobme slovenskú vlajku. Ja by som bol rád, keby to bolo ako v Amerike, že každý cíti tú národnú hrdosť a tie vlajky sú vyvešané. Nesmierne sa mi páčilo, musím pochváliť primátorku mesta Svidník. Keď sme išli na Duchlu, tak po celom meste boli vlajočky, slovenské vlajky rozvešané. Bolo to niečo, čo bolo ozaj také, ako má byť. Na rozdiel napríklad, keď tu bola inaugurácia Petra Pellegriniho, kde v Bratislave pán Válo nebol schopný jednu jedinú vlajku slovenskú vyvesiť. Keď tu bolo množstvo ľudí zo zahraničia a tak ďalej. Tej som cítil ozaj, že to takto nemá byť. A čo sa týka tej odpovede na prvú otázku, viete, ja som to povedal na začiatku. My nemôžeme byť ako oni. V tom momente ja by som sa nevedel pozrieť do zrkadla, keby sme zneužívali väzbu. Veď to sme kritizovali, že toho Lučanského do tej väzby dali preto, lebo ho zneužívali, že chceli tých ľudí zlomiť, že z tej väzby urobili mučiaci nástroj. A teraz odo mňa chcete, aby nie ja, ale tí vyšetrovateľe robili to isté, veď ja budem prvý, ktorý bude nabádať na to, že sa to musí robiť v zmysle zákona. Ak je dôvod, ak je niekto podozrivý, stíhaný, ak sú tam kolúzne dôvody alebo iné, ktoré tú väzbu pripisujú, nech tam v tej väzbe je, a mi jedno, či sa volá Lipšic, Kaliňák, hoci kto. Ale nemôžeme byť takí, ako sú oni. Viete, kam by sme sa potom dospeli? Ani to nie, lebo to hovorila tá bývalá vláda, že v tej väzbe si treba počkať na ten súd a nech mi súd, nech sa pred súdom obhajím. Ale ja som v pozícii pred súdom vždy nevinný. Ja som nevinný, lebo je tu prezumpcia nevinný. To nemá byť o tom, že ja sa mám pred súdom obhajiť. Ak je nejaké podozrenie voči mne, tak mi musí prokuratúra, vyšetrovateľa, súd dokázať tú vinu. Toto si oni pomýlili. Ja chápem tej frustrácii, ktorá tu je. Absolútne jej rozumiem. Chápem, že chcete aj vy, aby ľudia, ktorí porušovali zákon, boli potrestaní. Verte mi, že tá spravodlivosť, možno, že je to niekedy trvá, ale vždy jej bude zadosťučinené. To jednoducho je tak, ale nikdy nie na základe toho, že tú spravodlivosť budeme zneužívať. Že budeme zneužívať organičné trestné konanie, že budeme zneužívať políciu, že budeme zneužívať väzbu, že budeme zneužívať kajúcnikov. Takto to nemôže byť. Iba vždy na základe zákona a faktov. Šamorínske zvony už zvonia a my sa poďakujeme za návštevu štúdiu ministrovi vnútra Matúšovi Šutajovi Eštokovi.
Veľmi pekne ďakujem za pozvanie, za všetky otázky a za ozaj príjemnú debatu. Rýchlo to zbehlo. Ďakujem. Hej, to, podarilo sa to nakoniec, už druhýkrát bol v štúdiu. No a dúfam, že už nie, že trikrát sa to nepodarí, ale že už na budúce to bude. Takže určite rád. Budeme aj my radi. Ďakujeme za návštevu, my sa rozlúčime, počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra a budeme sa baviť človekom, ktorý sedel v tej väzbe vyše 500 dní. Doktor Martin Rybár bude hosťom zajtra v štúdiu. Majte pekný deň. Ďakujeme hosťovi Adrianovi a samozrejme poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.